V tomto videu sa nachádzajú nechutné scénky a vulgarizmy. A preto, ak máte menej než 10 rokov, tak nežalujte mame! Ok, takže čaute a vítajte pri dnešnom takom, ako sa to volá? Tag. Tag. Je to tag vlastne, kde bude sa to volať moje poprvé. Po slovensky to znie úplne dementne, čiže som tomu dala názov po česky, takže sa nedivte a nemyslíte si, že som... Pieč. Ok, takže mám to zase na papieri, ako vždy, a zase ma krámi. Veš, dobrý si, prvé slovo. To si nepamätám, ale... Určite to bola mama, ja som si 100% neistá, že to bola mama. Ja si pamätám, že aspoň mama mi povedala, že nejaké také zmysluplné slovo, čo som povedala, bolo vzo a povedala som cikana, lebo som bola akože pocikana v plienke, chápete, a revala som a asi tu mame nedochádzalo, neviem, tak som povedala, že som cikana. Takže cikana. Ja som mala prvé slovo mama, teda čo mi hovorila. Meno prvého kamaráta. Ty kokos, vedia, to bolo v škole. Nie, to bolo tu. Pamätám si, že prvá bola Kamilka a Viktória, ale prvá Viktória, potom Kamilka. Pozdravujeme. Oni si ma nepamätajú. Nie, vlastne ja poznám Emu strašne dlho. Áno. A aj Emu, Ema a Aňa, tie dve. Ja mám asi Paulína, aspoň čo si pamätám zo školky. Nie. Prvý domáci naznáčik. Počíta sa aj, keď som si doniesla domov snimáka, pomenovala som ho, ale už neviem ako. Nie. Tak, potom kocúr. A ja som mal... snimáka. Čo som mal prvé? My sme mali rybky, ale ja som chcela, úplne najviac som chcela zajaca, lenže rodičia mi ho nekúpili. Teraz máš psa. Počúvaj, my sme ho chceli... My sme chceli, teda ja som strašne chcela zajaca a išli sme konečne do Chopradu, pretože otec sa mi ho rozhodol kúpiť ako zlatý, ďakujem moc. Zo mňa? Nie, stalo sa to, že toho zajaca tam nemali. A nikde ho nemali, takého pekného, ako som chcela ja. Takže nakoniec som si zobrala prvých dvoch škrečkov. Jeden sa volal Johnny a druhá Mária. Po tebe? Takže prvý bol škrečok, potom už som mala veľa škrečkov, morské prasa, zase škrečka, morské prasa a teraz mám psíka už 3 roky, takže som s tým absolútne spokojná. A rok mám už morské prasa, ktoré som ju bola kupovať Ala a to bolo v septembri, takže to bude už vlastne rok. Teda... Užil si cestu domov z mesta. Hej, mám to buse, takže a to, bolo, to, bolo, to bolo cez Jarmok, alebo pred Jarmokom to bolo Jarmok. No, to bolo nie, asi nie, nie, pred Jarmokom. Takže to bolo tak okolo 9-10 v september. Prvé video na YouTube. Takže my sme mali spoločné videá, čo sme robili. Ako ja nenatáčam na YouTube, čiže prvé bolo nejaké a chcete, aby natáčala, dajte like a komentár. Napíšte to do komentáru, aký tam bude aspoň 5 komentárov, tak určite takže prvé video bolo s ňou a to sme natáčali s môjim foťakom, ktorý mám dole. Ale nekolám, prvý bol bez. Tak áno, to sme natáčali len tak, že sme chodili, držala som kameru, rozprávali sme chujoviny proste, asi 20 minút. Pamätáš si, keď sme natáčali môj nákup z Lidla? Išli z Lidla, stali sme pred Lidlom a viete, čo sú pred Lidlom také schody a také proste, tak tam taká... My sme tam proste sedeli, hej, a ona tam ukazovala môj nákup a to bolo dosť ponižujúce a netrvalo dlho a ten YouTube, ten channel sme... Trvalo to koľko? Možno 2 týždne a za 2 týždne, proste každý deň sme vydali video. Sme sa dohodli zo školy, keď sme išli, že ale zoberiem fotek a potom to video dáme na YouTube. Ale úplne prvé bolo, keď som chodila ja s Alou na tenis. V prvý deň, čo som bola ja u teba pred tenisom, že sme nahrávali cez YouTube, vieš, cez svoju webku. Ty kokos, tak by sme nahrávali... Tie videá už určite nenájdete, tie videá nenájdete, pretože sú už vymazané dávno, takže keby že môžem, tak vám ich ukážem, ale... A bolo to hrozné, hej. Vyzerá, že sme totálne inak, že to bolo koľko 2 roky dozadu. No. Alebo ho. Nie, je to asi tak možno rok a pol až 2 roky dozadu, pretože natáčam na YouTube už 7 mesiacov. Čiže... Ty kokos. Ale ináč na mojom... Potles pre Luizu. Like pre Luizu. Hej, a 10 dislike. Takže vlastne, a na mojom channeli Luisa Michalová bol prvý let's play zo slime. Zo slime, čiže z Minecraftu bola, mala som na mikrofón. Pôvodne mal byť jej channel o natáčaní Minecraftu. V informáciách. V informáciách tu máme, tu nájdete hry na, tu nájdete let's play na hru Minecraft Slenderman a td. Bodka. Prvý človek, ktorého si na YouTube odoberala. Asi on. Fakt neviem. Ja som prv... Keď som ja mala akože svoj YouTube channel... Čiže prvého som odobrala Guga, čiže ahoj Guguaj. Čo spúdzam? Čiže
prvý odber som dala sebe, potom ostatní. Nie. Nie, sebe. Gabkovi a potom sebe. Vedela sebe, nemôžem. Gabkovi a sebe. Bez svojho pro. Báda sa. Laura Kornická. Prvá profilovka na YouTube. Na Facebooku. Na Facebooku, boha. Čiže na Facebooku Ala malá mačiatka. No, to je možné. Ale akože keby, že mám povedať moju, tak prvá bola, čo som ťa asi odpustila ja. Hej, je to možné, pretože ja som si na Facebook, ako ja som nemala Facebook úplne ako diecko, čiže... Ja som jeho vytvorila. Ja som mala Facebook. Nie, prvý Facebook mi vytvorila Ivana. Ježiš, ja som povedala meno. Vypípaj to, krávo! Taká krávo. Vážne pod fejkom, lebo mi povedala, že mám mať fake meno. Takže... Ale potom som jeho vytvorila ja a to bolo asi v 5. triede? Neviem, ja som nemala úplne tak asi skoro. Tak v 5. triede mne ho vytvorila mama, aby som si spísala s kamarátmi. Hej, a ten YouTube je väčšia. Čiže prvú profilovú fotku nájdete tu a tu. Sú to asi tie najtrapnejšie fotky, ktoré sme kedy dali. Ale ty sme boli malé. Ty si tam mala mačiatka, ja som tam mala seba. Tá fotka, ktorá tam stále je. Ktorá? Ja viem, ktorá taká tá, kde si mala ešte dlhé vlasy. Ja myslím, že ti ešte aj kvasné... Slime. Ty to všetkých pozdravujem. Prečo pri každom hovoríme priezviska? Prvý alkoholický nápoj. Čiže určite to bolo pivo. Ja som vsadím, že to bolo pivo, lebo ja keď som bola na dovolenke, keď som mala asi tak 2 roky, tak otec mi dával s mamou. Nedávala stať. Penu z piva, to som strašne mala rada. A potom mne to, bolo to horké, ale ochutnala som to. Keď sme boli na dovolenke, mám fotku, ale tu mám doma a neviem, či ju nájdem, takže vám ju asi neukážem. Ale bolo to pivo. Ja som mala určite tiež pivo. Prvá brigáda. Nie, starka mi neplatila, takže u nej u otca. U jej otca. Hej, boli sme u môjho... Hej, nie. Boli sme u môjho otca a tam sme robili na stavbe, lebo on je vlastne šéfom stavby a to bolo asi tiež 2 roky dlho. Hej, no a bolo to predminulé leto. Potom som peniazy minula na zmrzku. Kúpila mi 6 kopčekov zmrzky. No, to som si peniazy od otca. Pozdravujem! Prvá brigáda bola u môjho otcina na stavbe a to sme sa obhadzovali cementom. Ačko. Bolo to strašné. Vyzeralo to ako gulak. Hej. Nebudeme to vysvetľovať ďalej proste. Aká bola tvoja prvá triedna učiteľka? Ja neviem, či môžem povedať meno, keďže to pozerajú učiteľky zo školy. Prvé meno. Eva. A moja prvá bola Mária. Ale akože ona bola fajná, na nás učila asi 3 ročníky. Ja som moju neznášala. Ja som mala prvú triednu od 1. do 3. ročníka. Potom som prestúpila na školu, kde som spoznala už, ktorá sa so mnou rok nebaví. Ja! Ty krávo! Ona sa so mnou rok nebavila v 4. triede. Ona sa bavila sa... S Igrom a Veronou. Keď si prvýkrát kúnim sadla a mi sa... Ja to pohávať, ale to... Ty si sa ale tak obtrela to štipalko. Ja to mám červené. Ja to mám červené. Pozrite, vidíte to? Vidíte to? Vidíte to? Nevidíte to určite, ale... Nie! Dobre, takže si tak. Nemala som moju rada. Ja som ju mala celkom rada a doteraz za mnou chodí a ak to bude pozerať... A vás si sukne. Ak to bude pozerať, alebo to bude pozerať nejaká kolegyňa, ktorá je to 100% ukáže, tak pozdravujeme všetkých. Mená neprezrádzame, pretože učiteľky sú proste dôverný zdroj. Nie, jebne. Nebudem nadávať vo videu. Bež, sorry. Fakt, sorry. Znemožňujeme jej YouTube Česko. Ty vole! Ja som sa strašne bala, lebo to bolo také... Ty už ma nene! Okej, poď sem, poď. Kde si prvýkrát letela lietadlom? Neletela som ešte lietadlom. To bolo... Taliansko, alebo čo? To bolo v Taliansku na dovolenke a potom... Hej, na dovolenke. Alebo v Turecku, ale v Taliansku. Je to červené, krásne. Fak. Mne zaháňali. Fak! Fak! Teším sa, keď to budú pozerať učiteľky, že zatancuješ mi? Dobre. Sorry. To bol prvý najlepší kamarát a bavíte sa stále? No... Možno poznala som ťa v čtvrtej triede, ako môžeš byť tvoj prvý najlepší kamarát? Nepoznám ju. Prišla si v 4. triede, tak o to prdele! Skoč!
Celé ma ako Edward z Twillingu. To potom tak on... Ja to nerajím. Ty to urobíš, no? Spomaľ to. Spomaľ to a približ to. Vieš, ako to bude vyzerať? Ahoj. Tvojich 60 či 50 odoberateľov. 62. To bude mať, to máš mať za uchýlačku. Kde si prvýkrát prespávala? U starkej. Čo? Nezmysl. Čiže ona u mňa, ako tak u kamaráta. Že Marha, ty si kamarát. Čau! Tak, ahojte ľudia, to som zase ja, Luisa. Chcela by som vám povedať, že... chcem vám poďakovať, že ste toto video pozerali do konca, pretože má 11 minút a niekoľko sekúnd. Takže ďakujem, že ste si toto video dopozerali. Mám ešte jedno video zostrihané, čiže ďalšiu polovicu z tohto tagu, pretože tento tag mal, sme natáčali asi 3 štvrte hodinu a zostrihala som z toho 11 minút z dvoch videí a ďalšie dve videá mám zostrihané, takže ak na tomto videu bude 12 lajkov, tak vydám pokračovanie z tohto tagu, tak dúfam, že budete chcieť vidieť pokračovanie. Ja sa s vami lúčim, ak sa vám video páčilo, like, odber, koment, zatiaľ sa majte krásne a lajkujte, aby bolo ďalšie video. Majte sa krásne, čaute a maha!